Dobrý deň, ahojte. Vítam vás už pri našej tretej týždennej online diskusii na tému marketingov vplyvnený pandémiou, ktorú pripravujeme s kolegami a kolegyňami v Pasta Digital. Mali by ste nás vidieť v tejto chvíli v Facebookovom livestreame a takisto prostredníctvom aplikácie Zoom. Ak by ste sa chceli aktívne zapojiť v priebehu dneška, tak sa prehoďte práve na ten Zoom. Tam máme 100 miest, to znamená až 100 ľudí. Teoreticky sa môže pripojiť prostredníctvom videa. Moje meno je Andrej Salner, som senior konzultant v marketingovej agentúre Basta Digital. A myslím, že sa môžeme pustiť do toho. Ak by v tejto chvíli boli ešte nejaké technické pripomienky, typu, že mám vypnutý mikrofón, ako ma upozornili asi pred pol minútou kolegovia, tak teraz je ten dobrý čas. To znamená, potvrďme si, že nám funguje aj zvuk, aj obraz tak, ako má. Možno, ak mi to niekto z mojich kolegov do toho Zoom webinar chatu napíše, ten mám pred sebou otvorený. Obraz nefunguje dobre. Funguje všetko? OK, tak ako komu? Dobre, sú tam sivé štvorce, to znamená, to bude problém v obraze možno aj na strane toho, kto mi to píše. Poďme na vec. Náš plán na dnešok, máme také 4 témy, ktorým sa budeme venovať. Koronavírus, marketing, novinky, také zhrnutie noviniek zo Slovenska a aj zo zahraničných zdrojov, ktoré sú zaujímavé pre marketerov a marketerky na tému marketing ovplyvnený pandémiou. To bude nasledovať hneď po tomto úvode. Potom máme spolu s nami hostia, ktorého sme avizovali, Gianpaolo Russo z blízkosti Bolone, taliansky výkonnostný marketer, s ktorým sa porozprávame po anglicky, to znamená, to upozorňujem vopred, a naživo. No a porozprávame sa teda o tom, že akým spôsobom prežívali alebo prežívajú marketeri v Taliansku túto situáciu. Keďže tam tá intenzita je vyššia ako u nás, tak očakávame, že možno sa vieme niečo užitočné poučiť alebo sa na situáciu lepšie pripraviť. Potom kolegyňa Silvia Balejčíková dá update k tomu, čo prezentovala minulý týždeň, to znamená takú analýzu, ktorá sa týka vývoja organickej návštevnosti v rôznych segmentoch. A potom máme hostia slovenského, Jorda Nikova, creative directora z agentúry Work & Hugs, ktorá pripravila taký handbook pre značky pre toto obdobie a tam on sa s nami podelí o zaujímavé informácie na túto tému. Takže ja si tu ešte vyrieším pár technických detailov, respektíve skúsim to vyriešiť trošičku inak, a to takto. No, ešte rýchle avizo na to, čo chystáme do tohto webcastu o týždeň. Máme dohodnutého veľmi zaujímavého hostia, Bastian Grimm, je to nemecký SEO špecialista, špičkový, bol vymenovaný za European Search Personality of the Year, to znamená Európsku osobnosť roka v oblasti vyhľadávania. Mal byť pôvodne na SEO zraze, na evente, ktorý sme organizovali začiatkom februára. Žiaľ už vtedy z dôvodov súvisiacich vlastne s počasím nebol schopný dojsť, ale pridal sa k nám budúci týždeň a porozpráva nám trochu o tom, že čo sa deje z hľadiska marketingu v Nemecku. Tak ako sme vyzývali aj naposledy, ak máte vy niečo zaujímavé, tak nám to určite ponúknite. Už sme v komunikácii so zopár ľuďmi, ktorí si pripravujú obsah, takže verím, že niečo z toho budeme mať možnosť vidieť už budúci týždeň. No, takže koronavírus, marketing, novinky. Začínam niečím, čo je síce časovo trošičku staršie, ale ja som sa k tomu dostal až nedávno a myslím si, že to stojí za to pre tých z vás, ktorí sa tak širšie zamýšľajú nad súvislosťami tejto krízy a marketingu. No a je to článok od Marka Ritzna, jedného z takých jedného z najznámejších
marketingových odborníkov, ktorí, dúfam, že to vidíte, lebo trošičku tu s kolegami upravíme to, že koho obrazovka sa streamuje, takže mali by ste vidieť ten slide. Ja by som ho potreboval vidieť tiež takto. Takže Mark Ritson, profesor, marketingový akademik, ktorý má veľmi zaujímavý článok o tom, že v prvom rade trošičku spochybňuje to, do čoho sa dnes veľa značiek púšťa v súvislosti s tým, že si upravujú svoje logá, narážal tam konkrétne na to, čo robil McDonald's s oddelením svojich oblúkov alebo Audi s oddelením svojich kruhov, a hovorí, že to možno, že to je síce pekné a milé, ale že v tejto chvíli to možno z hľadiska toho, čo marketeri vedia ponúknuť svojim značkám, nie je to najdôležitejšie, že sa snažia prioritne riešiť tú krízu komunikáciou, ale do domény marketera patria 4P tradične pre tých z vás, ktorí sú absolventi marketingu, to znamená product, place, promotion and price, produkt, miesto, komunikácia a cena. A uvádza tam tri také príklady firiem, ktoré namiesto toho, aby sa venovali len komunikácii, teda kde marketing namiesto toho, aby sa venoval len komunikácii, tak využíva všetky tie páky, ktoré má. Má tam príklad z Uber Eats, ktorý má nový produkt pre najmenšie reštaurácie, kde im napríklad platí, odvádza tie peniaze, ktoré ľudia zaplatia za jedlo denne, aby im pomohol s likviditou. Iceland, to je britský supermarket, tak vlastne inicioval práve to riešenie, ktoré používame aj u nás, kde sú hodiny vyhradené pre starších ľudí. Meny, čo je myslím, že dánsky supermarket, tak má také nacenie dezinfekcie, kde aby ľudia nekupovali priveľa, aby sa to nevypredalo, tak za prvú fľašu zaplatíte, ja neviem, 2 eurá, ale za druhú fľašu zaplatíte 10 eur. To znamená, majú to vyriešené tak, aby teda cenou riešia tú situáciu. Ten článok Marka Ritsona sa volá Zabudnite na empatické e-maily a začnite svoje značke zarábať peniaze. Veľmi ho odporúčam do pozornosti všetkým. A ďalšia novinka, na ktorú chcem upozorniť, alebo informácia, o ktorej chcem povedať, je prieskum od agentúry Kantar, realizovaný u spotrebiteľov v 30 krajinách. Je to veľmi zaujímavý prieskum. Zaujímavé je aj to, že prostredníctvom AdAge sa dá dostať vlastne ku kompletným slajdom, aspoň mne sa to podarilo. Myslím, že som si AdAge musel otvoriť v anonymnom okienku, ale skúste sa s tým pohrať, dá sa nám tá prezentácia stiahnuť. Je tam množstvo zaujímavých informácií, lebo je to veľký prieskum, reprezentatívny. Ja som si vytiahol z toho asi dve alebo tri zaujímavé drobnosti. A to prvá je, že vlastne sledovanosť okrem kina stúpa sledovanosť u všetkých mediatypov. To znamená, či sa rozprávame o televízii, či sa rozprávame o online, sociálnych sieťach v rámci online, pozornosti, ktoré dostávajú e-maily. Prakticky všetky tieto mediatypy dnes dostávajú viac pozornosti. Na ďalšom slajde je ďalšia zaujímavá informácia z tejto rozsiahlej prezentácie od Kantar, ktorú by som vypichol, ktorá hovorí o tom, že historicky značky, ktoré boli silnejšie, to znamená v tých atribútoch toho, ako sú známe, ako sú vnímané, boli vyššie, tak sa ekonomicky po skončení krízy, tu sa rozprávame o finančnej kríze z roku 2008, ekonomicky sa uzdravili oveľa, oveľa rýchlejšie, až 9-krát rýchlejšie ako značky, ktoré vlastne tento benefit silnej značky nemali. No a posledný graf, ktorý som vytiahol z tejto Kantar prezentácie, hovorí o tom, že čo ľudia od firiem v tejto situácii čakajú, a tam je jedno také zaujímavé zistenie, že prvá priorita z hľadiska toho, čo ľudia čakajú, je prospech zamestnancov, to znamená zdravie a to, ako prežijú zamestnanci firiem. A úplne posledná z tých, ktoré teda, na ktoré sa ľudí pýtali, bola otázka, že či čakajú ľudia, že budú firmy, že sa nebudú venovať reklame alebo budú vypínať reklamy a sústrediť sa na nejaké iné veci vzhľadom na krízu, tak iba 8% spotrebiteľov povedalo, že by očakávalo od firiem, že budú robiť menej reklamy. To znamená pre nás marketerov a marketerky, to znamená, že sa nemusíme báť toho, že či je alebo nie je vhodné v tejto chvíli komunikovať. Ide o to samozrejme, ako komunikujeme, ale spotrebitelia od nás chcú počuť. Bonusovo v tej prezentácii, ktorá vám aj bude k dispozícii, ponúkam na ďalšom slide taký odkaz na tiež na vlastne stránku AdAge, kde je jeden taký článok, kde oni pravidelne aktualizujú zaujímavé informácie o tom, akým spôsobom marketing rôznych značiek reaguje na koronavírus. To znamená, ak hľadáte inšpiráciu, chcete vidieť, ako to robí niekto iný, pripravujete nejakú prezentáciu, chcete zaujímavé príklady, tak na tomto odkaze ich nájdete vždy aktualizované. A ďalší
ďalší článok alebo ďalší obsah, ktorý som chcel pre vás vypichnúť, je od agentúry Pattern 89. Je to taký kratučký článok a zakladá sa na vlastne analýze prostredníctvom AI, kde sa pozreli na 1100 značiek v komunikácii na Facebooku a Instagrame. Prišli na pár zaujímavých paternov. Prvý bol, že obrázky, používanie obrázkov, boskávanie, objímania, držania sa za ruky, podávania rúk, kleslo skoro o tretinu. Že vlastne značky ako keby reflektujú v tej svojej komunikácii to, čo sa medzi ľuďmi deje, a tento typ obrázkov výrazne ustúpil z hľadiska využívania. 6-krát viac obrázkov sa využíva, kde vidíme umývanie tváre a rúk, 4-krát viac headlinov o športoch a fitness, a klesá používanie realistických scén, to znamená ľudia v obývačke, domáce zvieratá, na v prospech takých akoby ašpiratívnych obrazov, to znamená obrázkov veci, ktoré v tejto chvíli väčšina z nás nemôže robiť, ako chodiť do reštaurácie, do voľnej prírody a tak ďalej. Takže vlastne to je taký zaujímavý pattern, že tá komunikácia sa posúva akoby od čisto reflektovania tej našej dnešnej reality smerom k takej ašpirácii pre spotrebiteľov, možno to je pre niekoho inšpirujúce. No a ešte dva kusy obsahu. Na jeden ma upozornil Imro Petro, náš bývalý kolega, ktorý teraz pôsobí v agentúre Elite Solutions, veľmi zaujímavý článok na Moze, kde na základe informácií z Uber Suggestu, to znamená z takého nástroja, kde sa dajú pozerať hľadanosti kľúčových slov, niekto spracoval taký zoznam tém, ktoré sú dnes zaujímavé pre spotrebiteľov, a je to taký zoznam, keď uvažujete o tom, že o čom by ste mohli komunikovať tak, aby to bolo aktuálne, hľadáte nejaké inšpirácie, tak je tam celý taký zoznam získaný na základe nárastov hľadanosti toho, že čo je dnes pre ľudí zaujímavé. Niektoré tie témy sú také neprekvapivé, ale je ich tam rozpísaný dosť veľa na to, aby ste si tam našli celkom dobrú inšpiráciu. Znamená, ja neviem, každého zaujíma virtuálne cestovanie, alebo viac ľudí zaujíma virtuálne cestovanie, homeschooling, ako sa sústrediť, ako ušetriť v domácnosti. At home date ideas, to bolo veľmi zaujímavé. To znamená nápady na to, že ako si urobiť rande bez toho, že by ste odišli z domu. Rodinné recepty, takže tam je taká inšpirácia pre komunikáciu, pre toho, kto by rozmýšľal, že o čom môže hovoriť. Ešte by som chcel vypichnúť jeden slovenský kus obsahu od agentúry UI42. Majú taký zaujímavý článok, volá sa Expresná transformácia firmy na online predaj cez e-shop. Je to taká rýchla prípadová štúdia, je v nej aj veľa agentúrneho proma, ale je tam, myslím si, pomedzi to proma aj veľmi zaujímavý a poučný obsah. Hovorí o tom, ako sa eventová agentúra, myslím, že niekde v Trenčine, veľmi rýchlo transformovala s podporou agentúry v priebehu pár dní na to, že začala predávať potraviny online. Sú tam zhrnuté rôzne ponaučenia, také praktické, niektoré týkajúce sa aj logistiky, niektoré týkajúce sa komunikácie. To znamená, ak vy uvažujete, alebo máte klienta, ktorý uvažuje o tom, že ide do také rýchlej transformácie, tak určite tento článok z dielne UI42 stojí za prečítanie. Takže toľko k zhrnutiu noviniek. A teraz vlastne sa prepneme do angličtiny. Ja ešte na začiatok si overím, že či je tu s nami Gianpaolo a či je pripojený. Gianpaolo, can you hear me and are you here with us? Yeah, I can hear you very well, and it's a pleasure being here. Thank you very much, Gianpaolo. I'm going to take another minute to introduce you briefly in the Slovak language, and then we will switch to English for our discussion. Okay, perfect. So you will hear your name a lot in the next minute, but it's all going to be in Slovak. It's all going to be nice things that I will say. I trust what would you say? Gianpaolo Lorusov, v prvom rade ďakujeme veľmi pekne, že si na nás našiel čas. Gianpaolo je výkonnostný marketer, alebo PPC marketer, pochádzajúci zo severného Talianska, z blízkosti Bolone. Okrem toho, že spravuje PPCčka naozaj niektorým veľkým klientom, možno niektorý z nich spomenie, on mi o viacerých rozprával, ale neviem, ktorých z nich bude akoby chcieť odhaliť verejne a ktorých nie, ale patria tam naozaj veľké značky, ktoré všetci poznáme. Tak okrem toho je organizátorom AdWorld Experience. Mali by ste vidieť v pravo dole logo konferencie. Je to najväčšia európska PPC konferencia, píše sa teda pod titulom Najväčšia európska PPC konferencia. A
najväčšia svetová konferencia, ktorá sa sústreďuje iba na PPC prípadové štúdie. To znamená, pre tých z vás, ktorí sú PPC špecialisti, dávame Adwell Experience určite do pozornosti. Ja som sa tam tento rok chystal. Bohužiaľ, termín sa presunul zatiaľ na október, ale je to vlastne event, ktorý je kompletne vyskladaný iba z PPC prípadových štúdií od reálnych ľudí, ktorí PPCčka robia. To znamená, myslím si, že pre každého, kto je PPCčkar, tak je to veľmi, veľmi zaujímavý obsah. Gianpaolo Lorusso teda súhlasil s tým, že nám porozprával o tej talianskej skúsenosti, keďže po slovensky sa za ten týždeň, čo sa o tomto dohadujeme, nestihol naučiť, budeme hovoriť po anglicky. Niekto z mojich kolegov slúbil, že takých pár headlinov vypichne aj po slovensky v rámci chatu. To znamená, ak nebudete rozumieť všetkým detailom, tak možno niečo z toho nájdete zhrnuté v slovenčine. Now is the time that we are going to switch to English. So Gianpaolo, one more time. Thank you very much for joining us. It's a pleasure. You are right now there are a few hundred Slovak marketers who are listening to you, and they have very high expectations, but no pressure on you whatsoever. I introduced you very briefly. I talked about how you are a practicing PPC specialist, including work for some brands that are well known, and also that you are the organizer of AdWell Experience. First of all, Gianpaolo, I'd like to explain why we wanted to speak to an Italian marketer. We all know how dire and difficult the situation is in Italy from the news, and marketers around the world have a tendency to look to Italy. They call it the canary in a coal mine. So like an indicator of what's going to happen to the advertising markets in other countries as the epidemic progresses. So Gianpaolo, what has the Italian experience been like for a marketer? What are the key things that you have seen and that you think other people who are involved in marketing should sort of be preparing for? Okay, first of all, let me say that it's a pleasure to be here. Thank you for having me. Let's switch to the Italian situation. Yeah, we have a complete lockout of all activities, and you have to have a sort of auto declaration to move from your home to workplace. Not all working places are open. Only certain sectors are allowed to work, mainly food producers and some vital services for the country, transports and so on. Fortunately, our sector has been allowed to work with his auto declaration. So I'm in my office at the moment, and everything is going on quite as normal regarding my personal way of working. The experience in the PPC sector is quite strange. It's something we've never experienced before, with some sectors completely zeroed and other sectors which are under pressure and with big budgets being expanded because they are in the center of the interest of people who has been obliged to stay at home. If you are in one of these sectors, like food or healthcare or other services, you can go on with them, even with the lockout. The situation is
like you have a peak period, a positive peak period. So you are facing an incremental PPC spend and budgets. If you are in a lockdown sector, of course, the situation is the opposite. Let me say, for instance, tourism or other sectors like that one. If you are in one of these sectors, my suggestion would be not to close completely campaigns, because at the moment, except of course if you are obliged to close your activity and you're not able to deliver what your service is, even in a delayed perspective. If your company is going to work at a reduced level, you can still have your campaigns. And my suggestion is to sharply lower CPCs and budgets, but keep your slots in Google SERPs, search engine result pages. Because of course people is not going to stop searching something on computers on Google, and competition at the moment is lowering. Of course, a lot of ads have been suspended, so CPCs are going lower, and that's an extraordinary occasion to get extra visibility at with reduced budgets. So my suggestion would be, if you are not completely locked out by the situation, to keep going with campaigns, but lowering CPC, lowering budgets, and doing some maintenance on your campaigns. The first thing I would suggest to do is to check the search query report, enabling the keyword personalized column within the attributes option to see what Google is matching your ads with. You'll be surprised on how Google can be can use fantasy to match your queries with your ads. You have to check it, because of course, in this situation, you can't afford to throw money out of the window. Finally, I would suggest also to consider activating some behavioral goals. If your e-commerce or if your activity is locked down, and you cannot sell proper goals, cannot deliver your orders, you have anyway to give to Google machine learning some data to work on to optimize your campaigns, especially if you are using some sort of automatic bidding. Especially if you are using automatic bidding, it's vital to have some sort of conversion numbers, even if they are conversion linked to behavior. So long stays in the site, or high number of pages looked at, because they are very good at machine learning, but they have not crystal balls of fortune tellers. So if you have your conversion number fall sharply, your campaigns, especially with the automatic biddings, are going to be completely ruined, to be completely under-optimized. Finally, I would add one last suggestion, if I can. We have a video shop with past case histories and advanced courses. And there is also a free trial. There are a lot of free videos from past events. So
you can enjoy it while staying in Utah. Gianpaolo, how have your PPC clients responded? Like, what's the kind of response you have seen? Have people called and said, cut budgets, or have people called and said, okay, we are ready to wait around? I mean, what kind of response have you seen? No, for PPC specifically, but also more broadly for marketing spending. It varies a lot from sector to sector. The large majority, of course, are worried about the situation and are lowering their budgets. But my suggestion has been for all to follow the strategy I suggested you. So not to quit completely off campaigns, but to stay lower, to lower your budget at the minimum possible, but keeping your slots. You know, Google has to fill up the slots in search engine result pages. And they are going to do it at whatever cost the advertiser are offering. So it would be an error now to stop completely everything. But of course, it depends on the sectors. I have advertisers in clients in the tourism sector, which are going to keep their campaigns on lower budgets. And I have someone who hasn't started at all their seasonal, the seasonal campaign. So it depends on the sector. You cannot have an average value which is valid for all sectors. How has the messaging changed? How have clients changed in what they are trying to communicate? And it's again a broader question, both in respect to, let's say, PPC advertising, but also with respect to broader communication. Yeah, they of course are revising their messages, using some recall to the situation. A lot of big companies are using very little testimonials to say, okay, stay safe, stay at home during this period. They suggest indirectly to do something else related, of course, with their products. But that's the main trend. The situation is the ads are shifting towards more indirect selling propositions, and they are focusing on stay at home, stay safe. If we stick together, we can do it. We can pass this period. This is the main message which has been delivered in the ads during coronavirus outbreak. I would like to now open this up to questions also from our audience. So I encourage those of you who are watching either on Facebook or via Zoom, if you have any specific questions you would like to ask, you can type them in. It is okay to ask them in Slovak. We will try to translate them on the fly. But if there is anything you would like to ask about the Italian situation, in particular with respect to performance marketing, then please ask via the chat, and we will post the question to Gianpaolo. In the meantime, Gianpaolo, is there any specific brand that you could point out as an example of interesting communication or of an interesting way to take on the situation that you have seen, either in your work or also just as a consumer? Yeah, there's some big company who is doing a very good job. For instance, I've seen BMW running some ads on TV with Alex Zanardi, a former pilot, Formula One pilot, who lost his legs in an accident some years ago, who is a very respected person, very renowned personality here in Italy. And he's saying in this commercial, he's saying, okay, guys,
we can do it. We can go on and be back to our habits. It's a very good commercial. Of course, automotive industry is suffering a lot from this outbreak. Not only, and they will suffer not only now, but afterwards, because a lot of people is going to have problems under the economic point of view. And so they will, of course, probably postpone changing their cars, buying expensive cars. So BMW, of course, is part of this, will be part of this redesigning expenses, redesigning budgets. But a lot of big brands are reacting this way. Regarding smaller brands, they are adjusting their communication with normally 99% of businesses are not really redesigning their campaigns, their ads, but they are simply correcting them, adding some extension or adding some new ad with the recall of the situation. Also because recalling the pandemic could be a boomerang, because under a commercial point of view, of course, because you recall a situation from which the user wants to escape, of course, wants to know that that is going to be to end soon. Mm-hmm. I have two more questions for you. One is about in the Italian society, in the media, in the public debate, what sort of a time frame are people thinking about now as far as things, quote unquote, returning to normal? Because this is something that, you know, I follow in our debate here, where even a few days ago, a lot of people, based on one Slovak doctor's contribution, they said, oh, by May, you know, children will go back to school. And we have a hotel client who told me that, no worries, you know, by May we'll be taking reservations. And then I have clients who say, oh, you know, kids are not going back to school this school year at all, and things are not going to be back to normal till next year. So what in the public debate in Italy, what is the expectation now? When do people expect, or when do consumers expect an end to the crisis? It's of course quite difficult to say, but this week we should be in our peak. If this is real, let's start from facts. Today, government has postponed the end of lockout of lockdown of the country to the end of April. So it's a fresh news. It was going to end on the 4th of April, and now it's going to end at the end of April. So we saw the outbreak at scale level at the end of January. So we have all February, all March, and probably all April of country completely blocked. So 3 months is starting from the massive number going out. It's a very realistic time period for a complete lockdown. To get back to normality, I think you should consider at least the double, at least 6 months from high level spreading of the virus. Weather may help, because some specialists is saying that with the summer coming in, the virus could spread a little more
could be a little less virulent. So this could help to have some relief in summer period. I would say that here in Italy things will get to normality, not completely to normality, but I think in August and September probably the situation is going to get a little towards normality. So I think a six month period is the most optimistic foresee. Mm-hmm. How is the? It's a related question. How is the public perception of what this is going to do to the Italian economy? Because at least my understanding of the Italian economy is that it's a relatively fragile economy in terms of public debt and so on, even in better times. So aren't people terribly worried about how the state is going to handle this and you know what's going to happen to unemployment and other economic indicators? Yeah. You're right. Economy was not in an expansive period even before the outbreak. So yesterday they published some estimations of our industrial committee, which expects a contraction of the internal product around 6%. This is almost what we saw after the Lehman Brothers crisis. It was in the crisis of some subprime crisis. It was around 11%. The shift, the loss in product and the national product. Now it's expected to be on 6%. So it would be a crisis like we saw 10 years ago, a little less, but it will be for sure a very severe crisis. Thank you very much, Gianpaolo. We are running out of time, so we are going to have to stop here. But I would like to thank you very much for taking the time and agreeing to join us to answer questions. I sincerely hope I see you in Bologna at World Experience in the middle of October. I hope the predictions that you shared are realistic and in October. I hope to be wrong. I hope the situation will get better soon. Yeah, I hope so too. I hope so. But as I told you when we spoke earlier, we will be challenging you about that largest PPC event in Europe, because if we organize another year of PPC, we will be shooting for some high numbers as well. So, and you will of course be invited to join us in Bratislava. Okay, this place for everyone. Thank you very much, Gianpaolo. You're welcome, and it's been a pleasure for being here. For us to take care. Super. Teraz sa môžeme prepnúť do slovenčiny, takže ďakujeme ešte raz Gianpaolovi. A teraz máme pripraveného slovenského hostia. Jord, si tu s nami, počujeme sa? Áno, som tu. Super. Nezapneš sa na chvíľku aj na video? Skúšal som, ale píše mi to, že je to unable, pretože nejsem host. A on to stopol, takže vy to musíte pustiť. Áno, no dobre, tak ak môžem poprosiť mojich kolegov, ak sa dá, tak na chvíľku ukážme Jorda aj naživo. Potom asi kvôli tomu, aby sme si šetrili internetové pripojenie, tak ho zase odpojíme. Jord je kreatívny šéf agentúry Work & Hugs. Work & Hugs pripravili jeden veľmi zaujímavý materiál, taký handbook pre značky o tom, že čím sa majú zapodievať, čo majú riešiť a ako to majú riešiť v súvislosti s pandémiou. Ten materiál potom ukážeme link, kde sa k nemu dá dostať celému, ale Jord sa vlastne prišiel podeliť o
niektoré informácie, ktoré si nám premýšľali. Budeme potrebovať prezentáciu. Premietneme. Super, už ju vidíme. Dobre, aj kvôli času, Jord, nebudem o tebe už hovoriť v tejto chvíli viac. Jasne. Dobre, tak ďakujem, že tu môžem byť s vami a že môžem povedať krátky výcu z toho, čo sme si pripravili, čo môžete nájsť. Connection unstable. Okay. Dobre, čiže vypol som video, aby to išlo. Čiže v zásade my sme si pripravili nejakých pár opatrení alebo odporúčaní na to, ako pracovať s dôverou značiek počas tejto celej krízy. V zásade zhrnieme to do 7 oblastí. Viac o tom určite nájdete v tom handbooku. My si teraz povieme pár tých vecí pre krátkosť času, veľmi skrátke. Poprosím ďalší. Ako taká najdôležitejšia vec je si stanoviť nejaký, povedzme, nazvali sme to krízový tím, kde je naozaj potrebné, aby veľmi úzky kruh ľudí mal všetky informácie, hlavne v tejto fáze, keď väčšina teda tímov pracuje z domu a je to naozaj potrebné na to, aby sa všetci vedeli poriadne zorientovať. A všetci spoločnosti teda musia fungovať na základe nejakého kľúča, teda títo, povedzme, kľúčoví ľudia by mali naozaj získavať všetky otázky a všetky odpovede na to, aby sme teda nemrhali energiou na takéto nejaké základné veci, aby všetko fungovalo v nejakom režime, jak teda má. Poďalej. Je preto veľmi dôležité, aby si samotná firma uvedomila, že potrebuje mať nejakú, povedzme, že my sme to nazvali, že komunikačnú smernicu a aby celý tým teda vedel, že všetci sme na jednej lodi. Táto smernica alebo nariadenie alebo nejaký prehovor firmy by mal riešiť nejaké základné veci. A teda či samotná spoločnosť má nejaké spoločné stanovisko k aktuálnej situácii, ktoré komunikuje navonok. Kto je zodpovedný za tú komunikáciu, či už sú to partneri, či už sú to klienti, či už sú to médiá alebo dodávatelia. A samozrejme, je veľmi dôležité, aby ste adresovali na tento, povedzme, krízový tím, jak sme ho nazvali, aby riešili všetky komplikované problémy. Teda, aby neriešilo teraz veľa ľudí rôzne odpovede na otázky, ale aby sa to všetko združovalo na tom jednom mieste. Tým v podstate sa nejakým spôsobom podarí zabezpečiť efektivitu nielen komunikácie, ale aj samotných pracovných procesov v rámci spoločnosti online. Ďalej. Toto je veľká vec, ktorú všetci riešia. Čo teda s rozpracovanými projektami? Nie je teda nič horšie momentálne ako v panike všetko zrušiť. Preto je naozaj potrebné, aby sme si prehodnotili rozplánované projekty a pozreli sa na to troška takou inou optikou. Musíme si klásť nejaké tie základné otázky. Dajú sa teda adaptovať tie projekty, do ktorých sme investovali veľa času a veľa peňazí, tak, aby nejakým spôsobom pomohli vyriešiť krízu v spoločnosti, myslím spoločnosti teraz akože vo firme. Čiže nie stopnúť ich, ale zamyslieť sa, že či sa dajú shiftnúť. Jak sa hovoril Andrej o tých príkladoch, že eventová agentúra začala riešiť, povedzme, catering a podobne. A v prípade toho, že riešite dlhodobo nejaké komunikačné projekty, treba prehodnotiť naozaj, či to, čo je teraz nastavené, je vhodné, každopádne pravdepodobne nie je, a treba to nejak upraviť a pozrieť sa na to, že či sa to bez nejakej väčšej námahy dá shiftnúť a prispôsobiť situácii, v ktorej sa momentálne nachádzame. Taktiež je treba zhodnotiť, či pozastavenie späť, prosím. Taktiež treba zhodnotiť, či pozastavenie už samotných projektov môže nejak ohroziť spoločnosť. Keďže som hovoril aj o tom, že veľa tých projektov stojí kopec peňazí a času, že či naozaj v panike je potrebné to stopnúť alebo len utlmiť, alebo ďalej na tom pracovať. A taktiež si treba uvedomiť, že veľa firiem momentálne prestáva fungovať plnohodnotne. Treba sa pozrieť na to, či nejaký dodávateľ alebo dodávateľský reťazec obmedzuje svoju či už výrobu alebo svoje služby a či to môže nejakým spôsobom ovplyvniť moje podnikanie alebo podnikanie značky alebo brandu do budúcnosti. Ďalej. Veľmi podstatná vec momentálne je komunikácia. A teda treba si dávať naozaj pozor na to, čo komunikujete a dvakrát si premysleť, čo ide von.
O koronavíre sa teraz hovorí naozaj každú minútu, všade, všetci o tom počúvame a samozrejme značky proste chcú byť prítomné pri tej téme. Treba si overovať fakty a naozaj riešiť kvalitné zdroje, pretože ako náhle dneska dáte von nejakú neoverenú informáciu, ktorá možno je založená na nejakom fake news alebo nejakom hoaxe, môže sa vám to veľmi vypomstiť a naozaj poškodiť vašu značku, keďže ľudia momentálne sú veľmi citliví na to, čo v komerčnej sfére vychádza von a ako značky komunikujú a berú to všetko tak naozaj veľmi, veľmi citlivejšie. Ďalej. Monitorujte, sledujte, vyhodnocujete. Akože každá firma toto podľa mňa robí, nie až tak, ako to možno je potrebné teraz. Je to určite podstatná vec. Máme veľa túlov, veľa možností, jak vylepšiť tú komunikáciu, jak sa prispôsobiť procesmi alebo komunikáciu na vonok práve tejto situácii. Je veľa tabuliek, veľa grafov z rôznych industrií, ktoré napríklad aj my sme použili, za čo chcem poďakovať Kantaru, a ktoré sme použili v našom handbooku, z ktorých sa dá vyčítať kopec informácií. Tieto zdroje sú voľne šíriteľné, voľne si ich môžete naštudovať a použiť následne na to, aby si nejakým spôsobom zlepšili svoje podnikanie. Taktiež celkom dobrým nejakým obrazom doby sú sociálne siete, kde môžete vidieť, ako sa spoločensky vyvíja situácia, aké majú ľudia názory a to všetko môžete navnímať a potom použiť neskôr. Taktiež je podstatné sledovať to, čo robí vaša konkurencia, pretože ako náhle oni začnú vytvárať povedzme nejaký obsah alebo pracovať na nejakých projektoch, vy by ste nemali byť pozadu a mali by ste s ním držať tempo. Keďže aj to, že je kríza, je nejaká povedzme príležitosť na to, aby ste posunuli svoje podnikanie ďalej. Taký príkladom je napríklad digitalizácia spoločnosti späť. Určite je podstatné, aby všetko dáta a všetky to informácie, ktoré máte, vyhodnocovali a zdieľali so svojím krízovým štábom alebo krízovým tímom a spoločne dokázali tak plánovať ďalšie kroky, keďže, ako sme počuli, tento čas bude trvať dlhšie, ako sme všetci si mysleli. Ďalší screen, prosím. Podstatné je komunikovať. Nie je nič horšie, ako prestať teraz absolútne komunikovať, zaliesť niekde do nejakej diery. Pred krízou sa naozaj nikto z nás neschová. A aj keď napríklad nemáme všetky informácie alebo nevieme naozaj relevantne úprimne odpovedať, treba to na rovinu povedať a nevymýšľať si, nefabulovať a riešiť rôzne výhovorky, pretože dneska je taká doba, že všetci musíme byť k sebe úprimní a pozerať sa na veci, ako to je. Čiže nezastaviť tú komunikáciu, ale práve naopak snažiť sa nájsť riešenia, ako možno už len tou samotnou komunikáciou alebo službami vie firma pomôcť spoločnosti alebo jednotlivcom alebo svojim zamestnancom alebo dodávateľom. Lebo naozaj práve v takýchto krízových časoch je čas budovať na to, aby ste si vytvorili nejaký vzťah medzi vašim brandom a vašimi dodávateľmi alebo zákazníkmi. Ďalej. Zachovajte rozvahu. Každopádne kríza nepotrvá večne a treba robiť naozaj racionálne rozhodnutia a dvakrát si premyslieť, čo a ako. Vec ako krízový manažment nie je žiadna novinka, je veľa metód a princípov, ako aplikovať tieto veci aj na značku a komunikáciu. Preto je veľmi dôležité vypracovať si nejaký plán, ktorý nám pomôže nejakým spôsobom usporiadať tie naše myšlienky a naše kroky a to, čo budeme robiť v najbližších mesiacoch, a vyhneme sa tak naozaj nejakým zmetkom a veciam, ktoré by výrazne dokázali spoločnosti uškodiť, značke uškodiť. Ďalej. Čiže na záver také krátke zhrnutie v týchto štyroch bodoch. Investícia do budovania značky má význam. Ako sme už videli pri ostatných krízach, ktoré boli brandy, ktoré boli silné, ktoré mali vybudovaný nejakú svoju knowledge, sa dokázali rýchlejšie zotaviť z tejto náročnej situácie. Určite, ako som povedal, treba komunikovať, netreba prestať vypnúť všetky reklamy, treba proste, aby tá značka stále bola viditeľná. Samozrejme, tieto odporúčania sú rôzne pre rôzne firmy, pre rôzne industrie. Vieme, že určite niekde sa to nedá aplikovať, ale podľa toho, akým spôsobom sa vyvíja trh, vy dokážete aj prispôsobovať tú svoju komunikáciu. Keď sme pri tej komunikácii, tak treba naozaj zvážiť ten spôsob komunikácie. Jak som hovoril, ľudia sú teraz veľmi náchylní na rôzne citlivé obsahy, preto treba ísť radšej viac pragmaticky, viac byť emočne postavený bližšie k tým ľuďom,
vyhnúť sa nejakým brutálnym hustlom alebo shiftovať teraz totálne podnikanie z, ja neviem, cateringu na predávanie rúšok, pretože ak si svoj brand dlhodobo budujete, práve takáto komunikácia, možno čo je len jeden obyčajný facebookový post, vám dokáže zrujnovať všetko, čo ste doteraz robili. Ďalšia podstatná vec, o ktorej som aj hovoril, je plánovanie, teda treba si nastaviť nejaké základné kroky, ktoré budete robiť pri tých najzávažnejších problémov a je veľmi podstatné pozerať sa aj na to, čo bude za pár mesiacov alebo za pol roka alebo za rok, keď dúfam toto všetko pominie, pretože je veľmi pravdepodobné, že svet marketingu a reklamy, ktorý sme poznali pred pár týždňami, už nebude fungovať v podobných princípoch, ako fungoval predtým. Ďalej. Čiže to bolo v krátkosti za mňa, za našu agentúru Work & Hacks. Celý handbook si môžete stiahnuť na adrese, ktorú vidíte, prípadne na našich social media, kde sú všade odkazy. A Andrej, dúfam, že máš veľa zaujímavých otázok pre mňa. Ja mám, Jork, pre teba kvantum zaujímavých otázok a málo. Takže ja chcem ísť len na takú možno, že jednu najdôležitejšiu, aj keď sme sa predtým o tomto rozprávali, to, čo som ja vnímal, tak najcitlivejšie je, že my ako marketeri teraz toho máme hrozne veľa. V zmysle, že hrozne veľa akoby noise versus signál, že všetci reagujú nejakým spôsobom do kvantum webinárov a seminárov a online streamov, a ktoré teraz začínajú bežať, je obrovské. A do toho by sme ešte mali vlastne robiť nejakú reálnu robotu. Plus ešte niektorí máme deti, ktoré musíme púšťať Zoomy a neviem čo. Takže otázka je, že mne sa ten handbook veľmi páčil a vnímal som, že je postavený na firmu, ktorá má určitú kapacitu v marketingu. Keď niekto má tú kapacitu obmedzenú, keď niekde fungujeme akoby s malými marketingovými oddeleniami, tak čo je z tvojho pohľadu taká priorita, že čo je tá prvá vec, čomu by sa mali ľudia venovať a čo je možno že dôležitejšie ako tie ostatné časti? Ja si osobne myslím, že asi pre všetky momentálne je najdôležitejšie zarábať peniaze a teda predávať, hej? Že nepozerať sa teraz možno úplne na ten imidž. V prvom kroku asi treba fixnúť to, čo je podstatné, a teda ten income a cash flow, a tomu prispôsobiť samozrejme všetky komunikačné aktivity. Čiže keď som doteraz riešil veci typu, že vernostný program alebo záležitosti, ktoré nejakým spôsobom neboli úplne priamo konektnuté na predaj alebo sales, tak by som mal asi sa zamyslieť nad tým, ako môžem túto energiu využiť práve v komunikácii, ktorá mi automaticky prináša peniaze. Čiže ak som napríklad, poviem veľmi hrubý príklad, ak som doteraz mal pobočku, predajňu niekde v meste Kamennú, čo môžem urobiť preto, aby som vedel začať predávať, i keď v malom množstve predávať svoj tovar alebo svoje služby. Takým pekným príkladom napríklad sú fitness trenery. S jedným našim klientom napríklad sme teraz zaviedli v podstate za pol dňa vystávate nejaký profil a môžete automaticky predávať svoje služby online. Teda fitka sú zavreté, všetci cvičia doma a nájdem si online tool, ktorý mi to vybaví veľmi jednoducho. Nepotrebujem teraz riešiť nejaký tisícový e-shop, ale treba si naozaj naštudovať tie nejaké základné kroky, ktoré sú väčšinou open source, sú free, a sú v dispozícii rýchlo a lacno a tým pádom nejak fixnúť práve to, čo je najpodstatnejšie, čo najviac spáli, a to je ten cash flow. My keď sme sa pripravili na dnešok, bavili sme sa spolu veľa o tom plánovaní a o tom, že mi vysvetlila, že ako ste prakticky išli na to s klientami na nejakú prípravu takých variantných plánov. Povedal by si ešte pár slov o tom? V zásade, ak to môžem povedať takto, nie do detailov, tak riešime ako keby krátkodobé plánovanie a dlhodobé plánovanie. Ak som už aj spomenul, krátkodobé je presne o tom, čo som hovoril pred chvíľou. Čiže fixnúť základné potreby tak, aby chod prevádzky mohol fungovať ďalej, aby komunikácia fungovala, aby prinášala povedzme nejaké priame výsledky. A potom je také dlhodobé plánovanie, kde naozaj sa treba pozerať na všetky tie aspekty, ktoré ovplyvňujú to, akým spôsobom bude vyzerať ten svet ďalej. Čiže ako sa zmení napríklad digitalizácia, príde sa veľa zmien v rámci predávania produktov, ako sa zmenilo užívateľské správanie. A toto treba všetko proste zohľadniť a pozrieť sa na to, akým spôsobom to viem zahrnúť do toho svojho plánu. Čiže v nejakom tom krátkodobom horizonte fixovanie tých základných potrieb a plánovanie v dlhodobom horizonte, teda to, ako si zaobstaram ďalej, napríklad aj to spomínané budovanie brandu, to, ako sa zmení komunikácia a to, aké budem využívať napríklad aj kanály na
pre predaj produktov a služieb. Ja tým, že my sme mali takú prípravnú debatu na dnes, viem, že máš to ešte oveľa, oveľa viac čo povedať. A jednu z tých myšlenok vyťahnem, lebo to sa mne strašne páčilo z tej našej prípravnej diskusie a bolo by mi ľúto, keby to tu nezaznelo. Hovoril si o tom, že ako pre jedného klienta, ktorého nechceme menovať z rôznych príčin, ale že ako pre jedného klienta, ktorý robí s gastrom, že akým spôsobom ste boli pripravení ako keby na rôzne scenáre, že viete, že v tej ich oblasti môže to byť úplný shutdown, môže to byť nejaký čiastkový shutdown, alebo môže prísť úplne uvoľnenie a ty si hovoril o tom, že ako vlastne tú komunikáciu na každý scenárov máte už pripravenú v tejto chvíli. A ja som sa ťa pýtal, že dobre, že pustíte sa potom do prípravy postup a ty hovoríš, ne, že oni už sú tam nahraté, hej, že len sa spustia. Tak ešte dve vety k tomu povedz, prosím ťa, ak môžeš. No áno, v podstate my sme ako keby pre aj tohto konkrétne, aj pre ostatných konkrétnych klientov riešili rôzne plány toho, čo sa deje. Hej, čiže ako vieme, spoločnosť sa mení zo dňa na deň. Preto máme pripravené rôzne komunikačné témy alebo rôzne komunikačné prístupy k tomu, čo sa môže diať. Hej. Povedzme, že bude totálny lockdown, bude všetko zavreté, ľudia nebudú môcť ísť von, tým pádom zavrie sa časť služieb toho klienta. Na to by sme mali mať prípravu, teda máme pripravenú komunikáciu. Zase inú komunikáciu máme pripravenú zase na situáciu, keby sa všetko uvoľňovalo. Hej. Čiže my sme to aj tak robili, komunikačne ten prístup tak, aby produkcia nebola natoľko náročná momentálne, aby sme vedeli reagovať normálne, že z hodiny na hodinu a pripraviť základné veci, ktoré už sú, povedzme, nahraté v tých systémoch, sú predschválené a následne na základe toho, čo sa povie ráno v telke, vieme púšťať veci, ktoré naozaj reagujú takto v momente. Paráda. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nám prišiel o tomto porozprávať. Uporúčam do pozornosti ten handbook, ja som si ho prebehol, myslím si, že stojí za to. Ešte tu je jedna taká skôr reakcia ako otázka, ja ju prečítam. Slavo napísal, že práve Jordovú tému rozoberáme v posledných dňoch v našej spoločnosti. Napriek tomu, že situácia je všeobecne zlá, v istom smere z nášho pohľadu predstavuje príležitosť. To zasa v niektorých prípadoch u ľudí vzbudzuje pocit, že využívame situáciu v úvodzovkách a vnímajú zle. Je dôležité vyberať správne slova a vyjadrovať sa opatrne a je to celkom challenging stať v takejto situácii. Jord to pekne opísal, ďakujeme. Takže už ti nedám priestor na odpoveď na toto kvôli času. To len skôr, aby si to počul, lebo ja to beriem, že to bola skôr pochvala na to, o čom si hovoril. Ešte raz díky veľmi pekne a ostáva nám už naozaj iba minúta. A tu a ešte pár minút navyše, keďže sme trolinku meškali na začiatku, chcem venovať mojej kolegyni Silvii Balečíkovej. Silvia už minulý týždeň vlastne prezentovala takú analýzu, ktorú na základe reálnych klientských dát pripravila o jednotlivých sektoroch. Dnes má k nej nejaký update a pár ďalších informácií, takže nech sa ti páči, Sisa. Dobrý deň, ďakujem Andrej za slovo. Prosím, len mi ešte povedz, že či vidno znova tú nazdelenú obrazovku. Áno, vidíme. Dobre, super. Ešte tam ale, áno, už je tam aj tvoj slajd. Tak. Ďalej, dobre. Čiže v krátkosti zhrniem znova len tú metodiku, ktorú aplikujeme pri tejto analýze. Tentokrát sme okresali ten počet webov, ktorý je v analýze, je to 108. Berieme do úvahy organickú návštevnosť týchto webov a iba tie weby, ktoré majú návštevnosť nad 100 používateľov na týždeň. Používame teda anonymizované dáta z Google Analytics. Weby sme znovu skategorizovali, trošku sme pomenili tie kategórie, aby to bolo trošku jasnejšie ako naposledy. A pracujeme s aritmetickým priemerom pri tých jednotlivých weboch, ktorý nám vlastne hovorí o tom, ako sa celý ten segment alebo to odvetvie posúva, bez ohľadu na to, ako veľký je ten web, ako veľa má tej návštevnosti. No a tentokrát porovnávame trošku dlhšie obdobie, čiže je to znova od toho 9.3., kedy začali nejaké vážnejšie opatrenia až do poslednej nedele a s tým obdobím predchádzajúcim. V našej analýze niektoré odvetvia sú reprezentované viac spoľahlivo, vďaka tomu, že tam máme viac klientov a sú to aj v našej agentúre také dominantné odvetvia a to sú teda health and beauty, cestovanie, poistenie, e-commerce, automotive, stavebníctvo a banky. A tentokrát sme zapojili do toho porovnania aj takú metriku difference in differences. A len v krátkosti predstavím, že čo to znamená, aby sme si to potom všetci vedeli
predstaviť pri tých grafoch. Čiže pri tejto metrike porovnávame dve zmeny, a to za dve obdobia. Prvým obdobím je to obdobie po koronavíruse versus obdobie pred koronavírusom, z ktorého získavame nejakú percentuálnu zmenu. Čiže je to buď nejaký nárast, alebo pokles. Tieto čísla sme videli aj minulý týždeň v tých grafoch a uvidíme ich znova. Ale do tejto metriky vstupuje aj druhé obdobie a v tom porovnávame taktiež obdobie pred a po koronavíruse, ale v takom prípade, ako keby to bolo v roku 2019. Čiže porovnávame takisto, jak teraz 9.3. až do poslednej nedele, tak také podobné obdobie berieme aj v minulom roku, tým, že nám sedia pondelky s pondelkami. Čiže my si vezmeme tieto dve zmeny, ktoré odčítame od seba a získame tú novú metriku difference and difference. Čiže máme percentuálnu zmenu za 2020 rok minus percentuálnu zmenu za 2019. A čo to v praxi znamená, ako si môžete predstaviť, je napríklad v odvetví automotive, keď tá zmena po a pred koronavírusom bola minus 31% v návštevnosti. V roku 2019 za adekvátne obdobie to bolo minus 15%, čiže tá zmena DOD je minus 31, minus, minus 15, čiže je to dokopy iba minus 16%. Je to odvetvie na tom horšie oproti minulému roku, pretože aj minulý rok klesalo, aj tento rok klesalo, ale viac. Čiže ten celkový pokles je minus 16%. Takže to je tá základná logika pri tejto metrike. A už na ďalšom slajde vidíme organický nárast alebo pokles návštevnosti, ktorá je reprezentovaná počtom používateľov. Čiže modré čiarky na grafe reprezentujú tú zmenu za rok 2020. Čiže opäť tento prvý stĺpec, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Červené čiarky reprezentujú tú metriku DOD, čiže okolko horšie alebo lepšie sú na tom jednotlivé obdobia v porovnaní s minulým rokom a s ohľadom na vývoj v minulom roku. Čiže čo z tohto môžeme vyčítať, je, že vieme identifikovať odvetvia, ktoré v roku 2019 klesali a tento rok klesajú ešte tiež, ešte viacej. Čiže tými sú najmä retail, ale z tých našich viac reprezentatívnejších odvetví je to najmä cestovanie, automotív, finanční sprostredkovatelia, poistenie a stavebníctvo. Potom sa vieme pozrieť na tie odvetvia, ktoré v roku 2019 rástli, ale a tento rok ale už klesajú. Čiže minulý rok by sa im darilo a tento rok pravdepodobne za normálnych okolností by sa im darilo taktiež, ale kvôli momentálnej situácii klesajú a tými sú najmä real estate, potom food. Tu by som len podotkla, že možno aj trošku prekvapivé, že food nám v tejto analýze klesa. U nás je to zrejme spôsobené tým, že v tej vzorke webov máme skôr také weby, ktoré neponúkajú základné potraviny, ale skôr možno niečo ako luxury food alebo jednoducho nejaké potraviny, ktoré až tak bežne nenakupujeme. A potom ďalšími odvetviami, ktoré minulý rok rástli, ale tento rok klesajú, sú professional services, kam radíme aj také služby ako napríklad reklamné alebo právnické služby. A potom je to ďalej B2B a celkovo e-commerce. A tam spadajú tiež také weby, ktoré vyslovene nezapadali dobre do niektorých z týchto ďalších oblastí. Čiže napríklad, pokiaľ máme e-commerce web v oblasti food, tak ho rátame do odvetvia food a nie do odvetvia e-commerce other. No a ďalej môžeme vidieť odvetvia, ktoré rástli minulý rok a tento rok rastú tiež. Čiže
konštantne sa im darí. Tými sú napríklad health and beauty, logistika, čiže nejaké skôr kuriérske spoločnosti a média. A keď sa pozrieme ešte opäť na túto tabulku, tak vidíme, že pri health and beauty ten rast bol konštantný, alebo respektíve cca podobný, že podobne to rastlo aj minulý rok, podobne to rastie aj tento rok. Čiže preto tu je tá, ten červený stĺpeček, taký malinký. No a posledný prípad je odvetvie bank, ktoré v roku 2019 klesalo a tento rok rastie. Tu môžeme mať trošku skreslené dáta, pretože sa skôr domnievam, že tento nárast je spôsobený skôr možno aj našou agentúrnou prácou, čiže nie je úplne zrejme, že či tento nárast dostatočne reprezentuje celé odvetvie, vzhľadom na to, že minulý rok tam bol stále pokles. No a pre krátkosť času už skôr len preskočím a poviem, že také isté podobné grafy si potom môžete pozrieť, čo sa dialo s celkovým naplňaním cieľov na webe. Čiže len vypichnem, že odvetvie travel stále brutálne rastie v počte splnených cieľov. Stále to môže veľmi súvisieť s kontaktovaním nejakých agentúr alebo hotelov ohľadom rušenia možno pobytov. A taktiež je tu ďalší graf na to, ako sa vyvíjal počet transakcií v jednotlivých odvetviach. Tu napríklad pri travel je vidno, že ten počet transakcií výrazne klesol, čiže je pravdepodobné, že tie splnené ciele súvisia skôr len s kontaktnými informáciami. Andrej? Silvia. Veľmi rýchlo na záver, ďakujem všetkým veľmi pekne, že sa k nám pridali takto na Zoome, aj tým, ktorí s nami boli vo Facebookovom livestreame. Na budúce sa s nami spojí nemecký SEO marketer špičkový Bastian Grimm. Máme naplánovaných aj pár ďalších vecí. Ešte o jeden slide ďalej, keby ste mi to posunuli, asi ty, Silvia. Ten obsah, ktorý sme prezentovali dnes, bude dostupný aj ako podcast. Podrobnosti oznámime v najbližších dňoch, ale pracujeme na tom. Tá metodika, ktorú tu prezentovala Silvia, my máme vypracované tie informácie pre oblasti, kde máme klientov, to sú oblasti, ktoré nás najviac zaujímajú, to znamená, my chceme vedieť, že keď, ja neviem, bankovému klientovi klesá organická návštevnosť, či je to len ten klient, alebo či je to pohyb naprieč tým sektorom. Môže to byť zaujímavé aj pre iných, tá metodika si vyžaduje celkom veľa práce, Silvia to spracovala vlastne do takých automatizovaných vzorcov, to znamená, keby to niekto chcel vypočítať na vlastných dátach, to sa najmä týka agentúrnych marketerov, budeme sa tešiť, určite sa nám ozvite a dohodneme sa. Potom máme asi nie na budúci týždeň, ale o 2 týždne dohodnutého marketera z veľkého lokálneho reťazca potravinárskeho. Myslíme si, že budeme veľmi veľa zaujímavé, čo povedať a dúfame, že sa k nám potom opäť v budúcnosti pridá Štefan Polgári z Dognetu, z najväčšej afiliátnej siete, ktorý tiež sleduje dáta o tom, čo sa deje s afiliátmi a ich predajom a podeli sa o tie. Všetkých prosím o spätnú väzbu, pozitívnu, negatívnu, nie len k technickej stránke, ale aj k obsahovej, či a čo je zaujímavé a čoho by sme mali robiť viac, že či má zmysel v týchto debatách takto na týždennej báze pokračovať. My v Basta Digital určite budeme rozmýšľať aj nad vlastným zaujímavým obsahom. Takže ďakujem všetkým veľmi pekne, ďakujem aj kolegom a kolegyňam za ich podporu a pomoc a budeme sa vidieť, dúfam, o týždeň opäť o 11. v stredu v marketingu ovplyvnenom pandémiou.